Ardídu sme dali 2,5 kg a kamennej múčky ideme dať 3. Takto si to tu vážime. A ten popol koľko? 5 dávame však? No takto krásne sme si to tu pripravili. Tu máme sito, takto sme si to dali. Toto je zmiešané už s vodou, nejakých 200 kg hnoja. Takto sme si to nabrali. Predsediť. No. Už tam máme vyliatých v tejto nádobe nejakých, koľko sme tam mohli dať? Takto si to máš stočiť, to ti nebude vidno. 400 litrov tam bolo. Teraz je tam koľko? 180. Nejakých 170 litrov sme tam dali tohto roztoku. Je to taká manuálna práca zatiaľ, ale možno sa to do budúcna, keď človek porozmýšľa, bude na to pripravený. Tak nejako to treba vylepšiť. No dobre. Tak to máme asi všetko z tohto. Že 1000 litrová IBC nádoba, tu je 1000. Mali sme tu pod 400, keď bolo prázdne, teda iba čistá voda. Teraz máme skoro 600, tak okolo do 200 litrov je tam toho výplachu z hnoja. Ešte sem pôjde srvátka, zelená hmota, tam ju máme. Tento žihľavu ideme narezať na rezačke, normálne takto manuálne. A sem ju hodíme. A ďalší postup vám ukážem. Čím viem kosiť? Takto do jedného radku. Ale vie to, tam píše 30 kg, to je... To bude tu. Toto? No. Myslím, že to by malo byť asi toto viac, nie? Ale menší radok si bera tu na, nech ti to radok robí. Nezabieraj moc, petu pripláč, moc sa zaháňa. Ale parána žihľovka, taká narastená na čerstvo. Ale tu predtým si sme zmulčovali však. Jo, ti to povistíme. Je to po zemi, musím ponad zem troška. No to podľa mňa toto tu bude aj 50 kg. Možno aj 200, budeš brať skoro centimetr vrchom. Dedo, nerob srandy. Teraz čo, pohrabať? No, to dobré domov hradu. Keby si robil radok, tak netreba nič. Radok rob. A čo, ja som profík? Počkaj. Ja ti to ja musím ukázať, človeče, ty nevieš ani kosiť. Ako je to? Nemusíš tam zaháňať, pozri sa. Vidíš? A tu ti ostáva. Toto už len si takto zhrnieme. Pozri. Koľko chcem si držím ponad zem. Nemusím sa moc oháňať. Ja sa nechcem namáhať na ruku. Pozri, to samé ide. Vidíš? Tento staré nebrá. To už bude variť dosť? Ale tu začni. Nedvíhaj tú ruku.
No tu máme takýto ostrovček parádny, žihľavý, v strede poľa. Teraz ideme porezať zelenú hmotu na rezacej mašine klasickej, tak ako sme to robili pred 50 rokmi aj 40. Ideš zapnutý motor, či ja zapnem? Ja zapínam ľavou rukou. Čakaj. Ja si dávaj po troške, ale nerozsýpať. Zelená hmota je drahá tento rok. No skús, či to pôjde. To neposúva. Môže ísť, lebo nie sú zapnuté valce. Sem to treba dostať. Na túto stranu. Čakaj. Pícom by to bolo dobre. Ktorým pohybom? Dopredu? Na seba. Dopredu, nie? Aha. Tam? No. Tak toto počkaj, trocha dám na bok. O prdele, to ako si. Aha. No už to pôjde. Tak to bolo k sebe treba, nie? Daj si ďalšie na toto. Ďalšie na. Počkaj, máme to dobré? Aby to bolo najlepšie ich ukladať. No dobre, skús, Smere. veď už to nejako spravíme, Smere. veď to nie je toľko toho. Nie, no veď dávaj. Potlač na válce. Dobre, už to nedávaj. Ďalšie si dávaj. Len na to, aby ti to pekne zobralo. Nie, keď to budeš hrnúť do neho. Musí mať na ňom. A nie ďalšie naň. Dobre, veď to tak rýchlo nerežeš. Nevedem. Ty si tam mal počiatku. Dobre, lebo si to nedal. No ide dobre, len pomaly ťaháš. Dávaj ďalšie. Ťahá same. A tejto hmoty by malo z nejakých 25-30 kg. Váži to, nejdeme, tak to nejako odhadom to dáme tam. Je to mladá žihľavka. 13. júla jedne, 14. Dobre, daj si hneď na to. Tak, a ďalšie na to, ďalej. Tak ti pôjde v kuse. Potrošne, nie si daj niečo. Dozadu trocha. No a teraz, páči tak jedne, ty to v kuse. Dávaj ďalšie. Ty nechyť. Dobre, ja by som to normálne takto celé hodí na hento a... Kaž, koľko tam tých kosierov, kde sa to otváralo? Dva. No, dva sú. No, Počkaj, toto, neviem, či to vyhrabeme. vyhrabeme. Ide No, vyhrabeme. Dobre. Počkaj. No, dobre. Toto idem na nazad. Lebo to dám zatiaľ iba sem. Asi viac ako takého. Si vravel, že nebude, no tak ja neviem. Na toto nemám odhad. Ani ja. To môžeme odvážiť. Aj, tak neviem. Čo ideme po priváhe? To chceš. Dáme tam všetko. A nebude toto, neviem, či bude 30. To keď chytíš do ruky, tak hneď vieš. No.
To zo 30 kg to má. Ja, takže som ho našiel. Aj novo. Dobre. No už keď sa to nareže, už to neprhli, no. Už je to o inom. Lebo už sa uvoľnia tie látky. Takže sem teraz nasypeme do tejto zmesi. Takže bolo tam 400 litrov vody. No. Nejakých necelých 200 litrov toho extraktu z hnoja. Teraz dávam melasu. no, zelená hmota, takže tých 30 kg zelenej hmoty v podobe mladej žihľavy dávame narezanej. Za tým pôjde melasa a ešte srvátky 50 litrov máme, to tam dáme dokopy. Droždie ešte nemáme, keby máme, tak dáme 3 kg čerstvého treba dať, alebo nejakých 700 gramov sušeného. Rozmiešať V v teplej vode s melasou a potom naliať sem. Neštípe to, hej? Aj troška. Prhlí, neštíka. No veď tak. Hej. Že srvátka. Ďalších 25 litrov. Dokopy 50. Vysolená. Tu už sme jednu vyliali, tam je. Nestávaj. Čo? Nestávaj na to. Mi tam behne vrchnák. Bere vzduchu, ako rýchlo to ide von. A keby si je čerpať, on tlačí. Paráda. No dobře. Aj! Takže máme tam 400 litrov vody, necelých 200 litrov extraktu z hnoja alebo výluhu, 50 litrov srvátky a nejakých 30 kg odhadom zelenej hmoty. Takto sme si pripravili vzduchotesnú zátku, taká prechodka do vrchnáka, rýchlo spojku. No dobře. Chcem to natočiť. Keď robíte tieto hnojiva, je dobre si dátum poznačiť, aby ste vedeli. Poznačil si? No jasné. Dobre. Keďže sa tam budú tvoriť plyny, potrebujeme, aby to odvetrávalo, aby to bolo vzduchotesné. To takto. A robí sa to takýmto spôsobom. Dáte do fľaše vodu a pekne si to bude bublinkovať. No dobre. Tak budeme to sledovať, ako to bude bublať, a za 4 dní prihodíme popol s minerálmi. Tak ahojte, dnes máme 4. deň. Ideme dávať prvú dávku, dosýpať. Máme tu popol, kamennú múčku z horniny a ideme to zamiešať sem do kýbla s vodou a následne to pustíme do tejto našej nádobky, kde sa robí hnojivo. Plus Leonardy ešte dáme. A máme ešte Leonardy, to je také mäkké uhlie, hornina pri ťažbe uhlia, ktorá
má veľa huminových látok. Tak poďme na to. Ardídu sme dali 2,5 kg a kamennej múčky ideme dať 3. Takto si to tu vážime. A ten popol koľko? 5 dávame však? Môžeš tak? Môžeš tak. Pridávame popol. Aj hore dolu. Dôvodom, prečo sa táto prvá dávka minerálov dáva až na 4. deň je to, že tie mikroorganizmy vlastne v tom hnojivu, hlavne z kravského bachora, potrebujú sa namnožiť a oni vylučujú také kyseliny, ktoré potom rozkladajú tie minerály. Ale ho dajme sem. No, Samozrejme, tam je plyn. Skús to pomiešať. Aj tu na takto, aj do rohu. no nič, tak daj mi to tam. Táto melása sa dáva na podporu mikroorganizmov, aby sa množili stále. Počkaj, toto vylejeme. Toto. To je ich potrava v podstate, takže to tam vždycky treba dať. Á, Takže pridávanie toho popola a ostatných minerálov, ako je napríklad kamenná múčka, čo sme tam ešte dávali, melása, tá vždycky na krmenie mikroorganizmov, plus leonardít, ale záleží, čo máte k dispozícii. My sme zvolili čisto ako prírodné zdroje. Takže v podstate toto sme tam dali, išlo tam 4 ingrediencie dokopy, vrátane melásy a sme to pekne zamiešali, ako ste videli. A teraz to bude odbublávať. Momentálne to ešte nejde, lebo som to len teraz zavrel. A toto zopakujeme 4 krát, alebo 5 krát. Hnojivo bude hotové vtedy, keď to prestane bublať. Takže to už viete, že proces fermentácie skončil. A môžete to predsediť a začať používať približne nejakých 10 až 15 litrov na hektár. Treba si to vyskúšať, zriediť na 10 najskôr, takže keď striekate 200 litrov na hektár zvyčajne, tak dáte 10 litrov hnojiva a 190 litrov vody. Takže približne takýmto pomerom sa to riedi. Tak zatiaľ to je odo mňa všetko. Majte sa pekne, ahojte.